aká je spotreba Porsche Cayenne, ročník 2017, druhá generácia, 3 liter. Tak v jednoduchosti spotreba, keď pozriem teraz na aktuálnu spotrebu, tak je 9,2 a keď si pozriem spotrebu za 6000 km posledných, tak je to 10,5 a v jednoduchosti počítajte, že tento 3 liter diesel, aspoň tento konkrétny, v ktorom sedím, z 2017, ktorý má pravidelne menený olej aj všetko, tak je 10 litrov na 100 km dízlu. Tento Porsche Cayenne nemal klasický diesel v sebe už asi 80 000 km, to znamená 80 000 km už je do ňoho tankované len prémiový diesel a len na šelke, alebo teda 99% na šelke, občas aj nejaká iná benzínka, keď nie je šelka k dispozícii. A či idete 50, 150, alebo idete sport, alebo mimo sport režimu, klasický režim, tak tých 10 litrov proste to je. Nech ktokoľvek mi pod komentár napíše, že to je hlúposť, až to neexistuje, tak konkrétny tento Porsche Cayenne je tá spotreba tých 10 litrov na 100 km bez ohľadu na to, ako rýchlo idem, či idem v zime, či idem v lete, je to v podstate absolútne jedno. Ten priemer je tam cca 10 a ako vidíte za posledných 6000 km je to 10,5 a v princípe ani nerozhoduje, či idem po diaľnici, mimo diaľnice, v meste, v zápche, tak stále je tam zhruba tých 10. A keď si pozriem teraz aktuálnu spotrebu, dobre, teraz dokonca je aktuálna spotreba 8,7, išiel som chvíľku v meste, chvíľku po diaľnici, teraz idem zase v meste a všude táto trasa má 20 km a je tam 8,8. Mám sport režim. OK, ale o chvíľku sa to vyšplhá na 10 a to len možno z toho dôvodu je 8,8, lebo idem v zápche, rozbieham sa plynulo, ale kebyže na to trošku možno dupnem a chcem predbehnúť nejaké auto, ktoré ide z boku a chcem sa tam pichnúť, nejdem inak rýchlo, idem 50-ku, len som pridal svižnejšie, tak už to naskočí proste na nejakých 9 a o chvíľku sa to vyšplhá na 10. Takže pre tých, čo vás to zaujíma, rátajte so spotrebou cca 10 litrov na 100 km. Možno niektoré kusy, ktoré zoženiete, tak budú mať oveľa lepšiu spotrebu tohto 3 litru dízlu. Možno to je kvôli tomu, že to auto je nejaké vybehané, absolútne neviem. Vždy, keď je na servise, tak je všetko v poriadku. To znamená, neviem, či to aj majú aj ostatné modely takisto, alebo ostatné kusy tohto auta. Dobre, takže to bolo všetko ku spotrebe. Vidíme a počujeme sa pri ďalšom videu.